Teraz stojíme pred zrubom, ktorý sa volá Figaro. Je to zrub, ktorý je nový v našom portfóliu. Zrub je vyrábaný z gulatiny priemeru 35 s koreňovým nábehom, ktorý je z časti vydlatkovaný. Gulatina bola ťažená v okolí Kysuce a Žiliny. Je to z zimnej ťažby, ktorá bola ťažená v januári vo februári. V podstate z uskladneného dreva chalani vyrábajú zrub podľa dispozičného riešenia. Tento zrub je zaujímavý tým, že má otvorenú galériu. Galéria ide cez dve poschodia. Na prízemí máme obývačku s kuchyňou a v zadnej časti máme sociálne zariadenie s izbou. Súčasťou tohto zrubu budú schody, ktoré sa vlastne teraz vyrábajú. Nástupným ramenom a výstupným ramenom vyjdeme na poschodie, ktoré je dispozične riešené tak, že sú tam dve izby s kúpeľňou. Základným prvkom našich zrubov je V-čkový spoj. Tento V-čkový spoj slúži na to, aby nám zabezpečoval stabilitu a do toho V-čka sa striela izolácia. Izolačný materiál môže byť ovčie runo, môže byť ovčie runo s pamäťovým pásom a v prípade, ak je niekto alergický na ovčie runo, tak to môže byť konopná izolácia.